Dobrý deň, dámy a páni. Vítam vás na zráze slovenskej futbalovej reprezentácie a vítam vás aj na tlačovej konferencii Slovenského futbalového zväzu. Vítam medzi nami prezidenta Slovenského futbalového zväzu, pána Jana Kováčika. Dobrý deň. A ešte v júni bývalého kapitána Slovenskej futbalovej reprezentácie, dnes už člena realizačného tímu Mareka Hamšíka. Dobrý deň. A pán prezident vám povie, čo všetko sa bude týkať Mareka v rámci realizačného tímu a aké bude presne jeho zaradenie. Nech sa páči, pán trenér. Pán prezident, ospravedlňujem sa. Dobrý deň ešte raz. Pozícia tímového manažéra nevznikla náhodou a ona môže vzniknúť vtedy, keď máte vhodného kandidáta. Vhodný kandidát Marek Hamšík vznikol už vlastne pred rokom, lebo my sme sa už pred rokom začali baviť na tú tému, že či by si to vedel predstaviť po skončení hráčskej kariéry, lebo mi už pred rokom povedal, že je to jeho posledná sezóna, lebo to slúbil rodine. A ten pôvodný zámer bol taký, že by bol už do tejto pozície nastúpil v júni, ale tam sme veľmi radi, že Marek bol ešte ochotný v rámci reprezentácie urobiť jednu výnimku a som bol aj ja rád, že v júni bol ešte na ihrisku, takže od septembrového zrazu bude v pozícii tímového manažéra, ktorého úlohou bude budovať dobrý imidž reprezentácie, komunikovať s hráčmi, s realizačným tímom, robiť také správne prepojenie, komunikovať s nami, s funkcionármi Slovenského futbalového zväzu. Samozrejme, byť v kontakte s hráčmi, s trénermi, hlavne mimo zrazov. Samozrejme, v jeho kompetencii bude aj odporúčanie vhodných hráčov do reprezentácie, či už z nižších kategórií, alebo aj z prostredia, ktoré zatiaľ, alebo hráči, ktorí sa zatiaľ v žiadnom reprezentačnom kolektíve neobjavili. To sú také tie základné, principiálne veci, ktoré budú v kompetencii Mareka. My si od toho veľa sľubujeme a samozrejme Marek aj po hernej, aj po mentálnej stránke má čo svojim bývalým spoluhráčom ponúknuť a to je tá jeho najväčšia devíza, ktorú sme presvedčení, že do tohto kolektívu prinesie. Ďakujem. Ďakujem, pán prezident. Nech sa páči vaše otázky. Marek Svátek, TVJ. Ďakujem, pozdravujem. Pán prezident, tak otázka najskôr na vás. Ak som to dobre pochopil, Marek bude komunikovať aj s trénermi tímov, kde hrávajú naši hráči? Nielen s pánom trénerom Kalconom, ale aj trebárs v Neapole alebo v iných kluboch. Marek bude komunikovať na základe poverenia hlavného trénera, s kým on, alebo koho on určí, alebo keď ho požiada, aby on komunikoval, či už s konkrétnym hráčom, alebo s konkrétnym trénerom, tak to už bude samozrejme na šéfovi realizačného tímu, na trénerovi, ale tá komunikácia medzi ním, hráčmi, to by mala byť taká zásadná devíza, ale samozrejme, že tréner Calzona, alebo aj s ním sme sa o tomto veľmi veľa rozprávali, tak určite bude Mareka významne vyťažovať. Otázka na Mareka. Už tu padlo, že ešte nedávno si nastupoval s kapitánskou páskou. Teraz si ťa máme predstaviť v nejakom peknom kvádre, v obleku, alebo teda ako to bude vyzerať? Oblek som si nedoniesol. Som tu, aby som pomohol tímu. Už to nebude na ihrisku, alebo je to mimo ihriska. Povedal pán prezident komunikáciou. Predsa len viem aj po taliansky. Viem prekladať, viem si zavolať hráčov a lepšie im odovzdať informácie. A tých chalanov osobne poznal. Boli bývali spoluhráči, takže to je tiež výhoda. Výhoda je to, že poznám prácu pána trénera Calzonu a akým štýlom sa chce prezentovať, akú robotu robí, takže toto všetko som poznal, ale nepoznal som to tak zblízka, takže teraz som na tej opačnej strane a pre mňa to budú obrovské skúsenosti, aj keď, ako som už naznačil, poznám tú ich robotu,
poznám jazyk a to môže byť obrovské plus. Počas zápasov sa budeš pohybovať na lavičke alebo v VIP priestoroch? O tomto som sa s pánom trénerom nerozprával. On je tu šéf, on je tu boss a on určí, čo bude najlepšie. Ja som pripravený robiť všetko. Už som sa zapojil aj do nejakých videoanalýz a tak ďalej, takže ako hovorím, je to pre mňa obrovská škola. Predstavujem, sú to iba pár hodín v tejto novej funkcii, ale som rád a ďakujem pánovi prezidentovi aj trénerovi, že mi dali túto možnosť. Ďakujem, nech sa páči. Marek, ahoj, pred týždňom, keď sme sa rozprávali pred Euroveou, tak si to ešte neprezradil, tak teraz je to oficiálne. Pomerne veľa zmien v tvojom živote za posledného pol, tri, štvrte roka, tak ako to ty vnímaš, túto zase novú kapitolu v tvojej kariére? Je to nová kapitola, ale ako povedal pán prezident, o ktorej sme sa už dávnejšie rozprávali, takže bolo to v pláne a som rád, že som tu. Som rád, že môžem dať pomocnú ruku. Budú tu o dve oči, o dve uši v realizačnom týme naviac a to vždy pomôže, takže každý z nás má iné myšlienky, inak vidí situácie, takže je to iba dobre. Je to o komunikácii, o futbal sa vyvíja strašne taktickým smerom a čím viac sa to rozoberá, veľké detaily, tak tým lepšie. Takže ja sa teším na túto spoluprácu. Podieľal si sa už nejakým spôsobom aj na súčasnej tvorbe nominácie? Ja tak hlavné slovo má vždy pán trenér, ale sme často v komunikácii rozoberali sa hráči možní, ktorí mohli byť súčasťou tohto tímu a tak ďalej, takže ale to sú veci, ktoré zostávajú medzi nami a nešíria sa. Marek, pekný deň, už si nejako pocítil tú novú funkciu, že to je v niečom pre teba nové alebo zatiaľ veľmi krátko na to, aby si niečo také zaznamenal? Veľmi krátko, ešte sa ani nezačal naspať tréningový proces, takže sa na to veľmi teším, naozaj tie prípravy, predprípravy a všetko okolo toho, naozaj je to všetko dopredu plánované, mesiace, týždne, ale nikdy neviete, kto vám môže vypadnúť v poslednej sekunde a musíte na to reagovať, takže sú to všetky také veci v kolobehu, ale ktoré musíš vedieť riešiť, takže ako som povedal, sú to pre mňa nové veci, ale už aj ja som trénerom mojej akadémie a viem, ako veci nejaké chodia, takže skúsenosti už sú tu nejaké. Málo, ale nejaké sú. Jasné, hráč si bol ešte nedávno, ešte ťa to ťahá na to ihrisko, alebo po tej dlhej dobe kariéry si práve že rád, že už nemusíš tie kopačky obúvať? Práve, že som tak, že mi to vôbec nechýba. Vlastne jediný krát, som sa dotkol lopty, bolo pred Eurovejou, ináč nie a skôr sa na ten futbal teraz pozerám z tej trenérskej stránky, ako keby som chcel hrať. Pravda, že si zahrám nejaký nohej bal, tak to už je na takej slabej úrovni. Jasne. Zaznelo tu, že budeš mať teda aj nejaké to odporúčacie slovo pri výbere hráčov, aj možno takých tých nepoznaných, čiže vidíš sa aj v takej tej skautskej role, že popri tej práci trénera v mládeži ešte možno obehnúť nejaké tie štadióny, popozerať tých hráčov a podobne? Tak tréner je veľmi otvorený človek, ktorý rád komunikuje, rád si nechá poradiť, takže nielen ja, ale celý jeho realizačný tím má tu moc mu radiť, odporúčať a tak ďalej a všetko s ním preberať, takže v tomto je veľmi otvorený, takže každý z realizačného tímu si môže povedať svoju myšlienku, svoj názor a potom sa to vždy nejako pokope z tých všetkých správ a myšlienok dá dokopy a on si potom urobí z toho svoj úsudok, ale všetci majú slovo v tomto realizačnom týme. Ďakujem, nech sa páči ďalšie otázky. Domy? Dobrý deň. Marek, v podstate začínaš veľkým zápasom s Portugalskom, takže ako to vnímaš, že tá tvoja nová kapitola sa začne takto veľkolepo? Ja by som to nedával na moju stranu. Ja som tu iba jeden človek navyše. OK, niečo som za tú trpnúdacu odohral ako hráč, ale ja som to nemýval ako môj zápas, ale ako zápas Slovenska.
obrovský zápas, na ktorý sa myslím, že nie len hráči, realizačný tým, ale hlavne diváci tešia, takže bude to obrovský deň pre slovenský futbal a my samozrejme na to najlepšie pripravili, nás čaká jeden z najlepších tímov sveta. Budeš teda komunikovať aj s hráčmi a im poradíš možno niečo ako na Ronalda, pretože oprav ma, ak sa mýlim, 3 zápasy si proti nemu odohral. Ja neviem koľko. Neviem, ale netreba sa na Portugalsko pripravovať ako individuality, ale ako obrovský tím s viacerými silnými hráčmi, nielen Ronaldom, ale každé meno, ktoré si prečítate, má obrovské meno v obrovských kluboch. Takže bude to ťažký oriešok, ale treba byť drzý a chcieť si to s nimi rozdať futbalom. Sa ťa predsa spýtam na toho Ronalda, pretože má už 38 rokov. Že či ty vnímaš Portugalsko, už si to možno naznačil, ale keby si to trošku rozvíjil. Ako ty vnímaš Ronalda? Či je Portugalsko aj v súčasnej dobe výrazne o Ronaldovi, alebo jednoducho sa netreba na ňo koncentrovať, iba na ňo? Pretože, ako si povedal, je tam veľa dobrých hráčov z veľkých klubov. Určite nie iba na ňo, ale je to rotový hráč, ktorý chce strieľať góly a celý život ich strieľal. Takže stačia mu 2 šance na to, aby dal 1 gól. Treba byť dôrazný, dávať si na ňo pozor, ale nie je to o Ronaldovi, je to o celom portugalskom tíme. Obrovskou kvalitou, technickou, to na lopte. Len tak ľahko nedajú, majú obrovské držanie lopty. Zamýta, že v priemere 70% držania lopty majú v zápasu, takže sú strašne silní. Ešte sa spýtam k tej tvojej osobe, už si spomenul aj to, začal si áno v lete trénovať vo svojej akadémii, takže ako to budeš možno klbiť tieto dve pozície, pretože ak som to dobre pochopila, budeš mať prácu aj mimo zrazov. Áno, budem, tak bude to hlavne o tej komunikácii, veď tak o reprezentácii není iba o tomto týždni, keď si tu, ale je to o tom, ako či sú tí hráči zdraví, či sú zranení, či hrávajú, či nehrávajú, prečo, za čo, takže sú to všetko veci, ktoré sa riešia a možno sú riešiť iba cez telefón, pretože predsa len sú zahraničí tí hráči, takže je tam určite veľa telefonovania. Ďakujem. Ďakujem. Máte ešte otázky na Mareka, na pána prezidenta? Nie sú žiadne otázky? Keď nie, pani. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem. O chvíľku budeme pokračovať s mediálnym termínom.